Zdravím divákov Real Studio Gaming, moje meno je Lukáš a vítajte pri ďalšom Let's Play z hry Left 4 Dead 2. Dneska to bude posledný diel z tejto skvelej hry a uvidíme podľa lajkov, či budeme pokračovať aj v jednotke. A je tu so mnou samozrejme zase neuveriteľný Laco. Čau Laco. Čaute. A čo tu robíš ty? Zase? No tak ja ti musím pomôcť, lebo ty bys to nezvládol bezo mňa. To je pravda. Nie by som sa nadceňoval, ale je to tak, tak čaute všetci. Dobre, Lato sa, prebera že... kanál. To nie, to nie. Tak. To sa neboj. Môžem začať. Počkaj, ja si ešte zatancujem troška. Ja aj, už tancuješ? A môžeme pokračovať. Už si pokračuješ, že to je. Ale chápeš, úplne ak Neymar mi prípadajú niekedy zombici, keď ho strieš do nôh, tak oni úplne vyskočí, ak keby si simuloval na zápase. Zaujímavé, môže to byť. Ale úplne, to sa mi stalo aj na karnivále, pošte skoro všade. M4. Tu bude tank sa mi zdá niekde. Joj, ale... Ale je tu Hunter. Ale som si ešte AKčko. Už to není Hunter. Ej, Smoker! Ma chytá. Všetko, Zera. Všetko isím. No, čo by som robil bez teba? No veď toto, no veď toto. A už by sme mohli ísť dole? Už hej. Hlava, hlava. Videl si, chcel podpis, aspoň jeden chcel podpis odo mňa. Ale... Ale nemôže sa podpísať, lebo má prč ruku. Dúfam, že bol lavák. Počujem, že no... Je tu. Tak dáme ako si fajn na blízko, dáme si fajn na blízko challenge. Fajn no, na blízko. Tak... Ale začni prvý. Ja? Áno. Prečo ja? Neviem, začni. Počkaj, tu chlapce vybavím. No dobre. Dobre, počkaj, ideme. Ideme, rýchlo. Ale veď to čo bolo, veď ona hneď skončila. Ježiš, to ženy nič nevydržia. To bolo... Jakože nič proti ženám. To je iba tieto. No. No. Dobre, dajme tomu. Bez ksichtu ešte aj na mňa útočí. Díky koč. Nemáš nejaké tága, loptičky, nejaké gule? Tak ja neviem, asi, gule mám, ale neviem či si... Akože ja mám dve, ale neviem ako je na tom Rošel. Rošel má tiež dve, ale trošku väčšie. Počkaj, Hunter na mňa skočí. Som ho nehal, chlapce, nech sa vyšanti. Nech sa vyšanti. Ale Rošel má tiež dve. Ešte na mňa možno skočí. Ale chápeš, Rošel má tiež dve gule, ale trošku väčšie. Strávajte do mňa, čo som urobil. Pozor. Je, tu za chvíľu pôjde tento traktor, ne, čo bude môcť musieť odtlačiť. Áno, áno. Víš, ty policajti majú nejak veľa. A je tu tank. Thank you. A ja som si s ním... Pokecal. Pokecal. No super, Rošel tam skape, nevadí. Ja viem akože, že tam zostala Rošel, ale ja som nemohol odolať. Nemohol som odolať. Nemohol som jednoducho odolať. Nech je zase žhavá. Tak zase vieš, aby mi to zostalo, že aj v tomto dieli je zo mňa nejaká žena žhavá. Nie, v tomto dieli žhavá. Motorovka, ne, vážne. Akože, super. Čože? Dúfam, že to není druhý tank. Jaké... Tak ale máš motorovku, nie? No ale s motorovkou tanka nezabiješ, som to už skúšal. Let's play. A ma odhodil, dosť ďaleko. Ja to idem pustiť. Víš, čo ma tak ďaleko odhodilo? Dobre, ja zatiaľ to vybavím, nech máme na jam nejaký. Tak. Dobre. Pohode, môžeme ísť. Všetko vybavené.
počujem Charger. Ejha, ejha. Počujem Charger. Ide na mňa. Oh, nej, bože. Čo si stalo? Chytil ma. Vidím ho, počkaj, musím prebiť rýchlo. Ale on ma ešte chytil na tým ohňom, čo som sám zapalil. No zachránil som ťa, či... Neviem. Áno, zachránil si ma. No majde. Už idem. Vidíš, čo by si bezo mňa robil. Maj, tí hejteri už po mňa aj skáču, tí. Sami hejteri. Sami hejteri proste. Sami hejter, kam sa pozrieš. Najvyšší hejter je tank. Smoke! Pomôcť! Ale tí policajti majú strašne veľký damage. Či mapečka majú. Veľké. Počkaj, ja sa troška nabudím tým adrenalinom. Vybudím sa troška. Ježiš, ja som tam skočil. No poďme na to. Čo, ja som myslel, že si zombík. No, po všetkom, čo vidím, že sa hýbe. Vieš čo, to si ty myslíš podľa mňa dosť často. Aj v reálite. Lebo dosť mi dávaš do tela. Charger, zabijem ho motorovkou, ne. Moc, moc. Ďakujem. Už potrebujem. Pohodičke. Potrebujem sa. Tu je molotov, ak by si chcel. Mám to tu. Idem tancovať. Mám pipeku. Ne, niečo ma chytil zase. Zase smoke. Ale podrej sa, ak ma divno, úplne divne ma chytil. Nechápu to. No. Čo to máme? Máme tu gitaru, to je moc mainstream. Ideme ďalej. Šťastia na... Jak vidím, že... Keď vedieš, ti to ide. No byť... Hej. No za chvíľu bude koniec už. Toto. No bude, bude. A začína sa... Hardcore. No veď, veľmi som zvedavý, jak to dopadne s tým mostom. No to aj ja docela. Počkej, tu je auto, ježiš. Jaj, tak tu som ho zaparkoval. Ja, ale nemáš tuning? No veď hej, ale chápeš, nejak mi toto... Lebo sa mi zdá, že je v lepšom stave, jak som ho videl naposledy. No veď, ale mne sa tiež zdá, akože, nejak mi ho vylepšili. Mhm, hlavne to... LED podsvietenie. Veď si pamätám, že som ich mal bez dverí. A bez kufra. Mal som to kabriolet dokonca. Koľko tu... Počkaj, tam hodím pipeku. Á, ja už som tam hodil. Ale ja som tam hodil pipeku. Pipeku. Ktoré na hovno. Nikoho to nezabilo, super. I'm very happy. Tak, teraz kam? Počkaj, tady to, ne? Asi tady, ale si myslím. No, tak si myslím, dúfam, že si myslíme dobre. Dobre, zombík na zombíkovi. Gitara. Ja hovorím, gitara je moc mainstream, všade je tu. Mhm. My sme zase tu? Alebo, ne, to je niečo. Nie, všetko je v pohodičke. Tak pojedeme, normálne to prebehnem. Ideme na to. Tak. Kde je save house? Áno, dobre ideš. Save house je pred nami. Keď dobre myslím si, je tu. Tak. Ideme na mostík. Ideme. Jo, jak sa neteším. A bude to zaujímavé. Inak, ja som to... hral, ten most, a zistil som, že to rašnúť sa to oplatí. Keď to rašneš. No tak to som zvedavý. Proste keď si to nevšímaš, nič jak to dopadne. Proste no, tak posledná misia úplne zo... Po toľký diel Left 4 Dead, posledná misia je tu. Dúfam, že si to ceníte a budete chcieť aj Left 4 Dead prvú sériu. Ale mám tu jedno prekvapenie. Keď dáte 10 lajkov, čo bude minimálna hranica, aby sme natáčali
Left 4 Dead 1, tak to budem natáčať aj tu s týmto, tu. Laco 516 SVK. Som veľmi poctený. Veľmi dobre. No maj mi teče mi slzička. Slzička. Ale, slzička. Ale vždycky na tomto poslednom... tejto poslednej časti je tu 8 lekárniček, ako keby sme hrali toto. 8. No, to je pravda, ale... Čo si zoberiem? Ja zoberiem brokovnicu asi. A mám motorovku ešte. No. No, neviem, čo si zoberiem. Ja to zatiaľ pustím, dokým dojdeš. Nie tam AKčko ho je? AKčko? Počkaj, pozriem sa. Není to AKčko, je to no. Tá, čo má 60 nábojov v sebe, čo strieľa po troch. Joj, Sky, tak to je o ničom. A je tam máš aj lovecku, tam máš. Lovecku? No. Na teba. No, tak na mňa. Dobre, no. Dámy a páni, psi a mačky. Máme tu poslednú misiu Left 4 Dead 2. Ideme na to. Všetci sa tešíme. Všetci, úplne. Tí 10 alebo 9, čo to pozerajú. Ale aspoň pre niekoho. Áno. No. Proste vyskúšajme to, proste prebehnúť iba. Vyskúšajme to. Bežím za tebou. Dobre, no. A ideme. Ideme. Dostaňte sa k vrtuľníku na druhej strane. No ne, ja pôjdem toto. Ponorkou. Rýchlo, proste prebehni to, neser sa s tým. Preto mám brokovnicu, podľa mňa to dobré. Na rašovanie. Iba vystrelím dvakrát, už mám pred sebou voľnú cestu. No, ešte. Ale ty ma keď zozadu, prosím ťa, hej. Som ťa predbehol. Skoro si ma shodil z mostu. Mosta, sorry. Sorry, angličtinári. Ideme ho zachrániť, či ako? No ne, to je jaj? No ale dobre. Ale trebalo trochu zachrániť, hej. Pomoc. No konečne, tu je to moje akačko. Ty kam si odišiel? Kam som odišiel? Za tebou som. Čo tu chyté stavy? Už som sa zlákol. Tu máme... Stal sa tu brokádu. Ale zatiaľ v pohode. Tam pilzy. Veď oni sa zachránia tam. No jasné. Ne. Aj pán Jemík. Pán Jemík ma odžemoval. Ne, ja som bol... Ne, ja som bol v kyseline. Vážne? Ja som bol v tej kyseline. Ja som z toho vôbec nevšimol. Spiter za tebou. Ja viem. Ja sa snažím sa to tu... No, dobre, super. Dobrý, veľmi dobrý začiatok. Vidíš? A toto sa nám vypomstilo. Veľmi dobrý to začiatok. To ja som tak zvedavý. Ja tak boti nás asi zachráňam. Veľmi dobrý, ale Rošel ma zachraňuje. Ja ti musím nájsť defibrilátor. On tu je Ježiš, ale jak sa mi toto mohlo stať? Ale chápeš, my sme to dobre urobili, len proste bolo len... tak náhodou, že... Len nám zlyhal kokotík. Proste z Peterovi vyšiel jedna kyselina a už všetko spadlo dole. No, ja som aj nič nevidel, lebo som bol celý odjemovaný. Ale ja ti chcem na... Ovo, je tu tank. O, super. Dobre, najlepšie hodiny molotov na svete. Ale nebol taký slajdnutý, sa mi dalo. Dobre. Najlepšie títo dva. Oni sa nič nepozerajú. Oni sa na to pozerajú proste. Ože, fakt. Že to ma nezaujíma. Go fuck yourself, you the cactus. No konečne, dole. Norme, ja keď ti nájdem defibrilátor, ja pôjdem za tebou cez celú mapu aj. To je ochota. No, to je veľká ochota. Keď ja nájdem po ceste, tak idem po teba. Proste ja to nemôžem, akože my to musíme dvaja dokončiť proste spolu. Nemôže byť, že by to jeden dokončil. Tu není? Ale vedľa teba je boomer. Hej, díky, dobre vedieť. Rýchlo, motrovka.
Je za autom ešte. Všetky! 360! Dobre, pomohlo to. Tak. Tu, tu sa tlačí k tebe. Tak, takže... Tu na není. No, není tam, není. Super. I'm happy. Aha, dobre, zatiaľ veľmi výhodná situácia. A tu není bude? Tu už sa toto... Tu sa nakláňa most. Takže nie. To už... Asi to budem... Dobrám to z pohľadu diváka. Ne, to nemôžeš dohrať z pohľadu diváka. Ja tak zomrem tam, lebo na konci príde dvaja tank. Dvaja alebo jeden. No. Určite tank. Ja mi si ja zlakol skloňovania, slovo tank. Čo si ja, pán Jamie. No ja už som na konci v podstate. Ale ja keď tu nájdem aj tak defibrilátor, ja pojem po teba. Proste dám si challenge. Ale on, challenge. On by tu podľa mňa mal byť inak defibrilátor. Lebo oni to tak dávajú. Vždycky na konci, že... Akože, na čo ti lekárnička, drbnem ti defibrilátor. Nie. Nie. Ne, prosím. No, asi nie. To mi nerobte. Ale nahňate ten zombík už asi veľmi dlho. Prosím. To mi nerobte. Nevadí, bež už tam. Ale na prvý krát. Ja to zvládnem. Ne. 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 Prosím. Ne. Prečo? Povedz mi prečo? Ja nemôžem odísť bez teba. Budeš musieť, Lukáš. A tank v pozadí. Tank. No. Jaj, počkaj ešte na ňo. Ahoj. Čau. Tak dokončili sme to. Tak moc rýchlo, no. Moc krátky let's play. No, dramatický. Ako kto to dokončil, no? A achievement som dostal, no. Pálení mostu. Krásne efekty. Na pamiatku Laco 516 SVK. No, takže dokončili sme Left 4 Dead 2. Toto je koniec celej hry. Asi tie dva diely budú moc krátke, až moc krátke. A keby ste chceli, natočím kľudne tu na Zlacom 516 SVK. Aj prvú sériu, ale podmienka je 10 lajkov, aby som vedel, že aspoň pre niekoho to budeme robiť. Takže ďakujem, že sa pozerali na túto sériu a uvidíme sa pri iných sériách. Čaute. Čaute.